Jemu tam treba. Mali by sme to tak. Počkaj, pri tej rúle není. Chlapci, úsmev. Pozrieme one. To si dáme. Môžeš, vieš, teraz ja potiahnuť ty látovaš. A ty zadržíš. No ja zadržím. Dáš si tam a zrovnáme ten rok, aby nám to neušlo. Jožkovi ostane stať voda. Práve, že aby sa spojila potom ešta ona. Nadvihneme.